Mlčať, ne! Všetko som počúval! Ten nafúkaný lob musí za všetko zaplatiť, co dal liekev. Najradších bych byl, kdyby dali na místě zechev. To stačí. Vy máte svoje důvody a já zažínač. Jednu lesu to praskne jak balónek. Čo je podľa vás lepšie, byť hercom alebo divákom? Ja som rád aj hercom aj divákom, preto tu zostávam aj celý pobyt. Možno aj z toho dôvodu, že drží kovcov som obidvoch poznal. Bude veľký, nie? Takže na zdravie! Na zdravie! Pozerať sa na ľudí a do rytmu si hrám, to ma vždycky naladí. A čo spravíme s tým, viem, iba sa uistím, neostanem na to sám, spolu zabijeme. Vôbec ako sa voláte? Veď nevedela, že kto ste a že ako ste mi dostali? Ja to poviem. lebo tas nebolo počuť, voláme sa Godbless Dumplings. Prečo? A hlavne, ako ste vybrali tento názov? To je taká story, ktorá možno nie je funny, ale povie ti ju Maťo. No. Bol som hladný a zobral som si z domu niečo prvé, čo som našiel. To bol nejaký... To bol wannabe kebab. Ale aký to bol? To bol nejaký... Taký jamajský. Jamajský kebab to bol. Čo som v živote som to nevidel, nevyzeralo to chutne, ale som bol veľmi hladný a ja som to tak jedol nejako na silu pri chalanoch a Ivan sa ma pýta, čo ješ, čo tam máš? A ja viem, že to je nejaký jamajský kebab, ale ti poviem, že nie je to boviečo. Bohužiaľ aj halušky naše. A Ivan vtedy povedal, že Godbless Dumplings. Tak sme spolu vymysleli názov. Jdem na to!